Spravil si ešte dve diery, áno. Tu steríte sa rozhodli stavať. Presne. Trampolínový bicykel. Stavíme bicykel s vecami, ktoré sme ukradli. To není pravda, Nie, ale... to je pravda. Ale nestalo to nič. Takže ideme stavať. Chlapci, máme problém teraz, akože taký menší. Neviem, jak sa to dá toto dať dole. A bez toho nič nespravíme. Koho to vibuje proste. Pre kúks. Kubík tuto ide už na bajku, tu má pripojenie, tuto tu, hej. Ale a my ideme s Daným pozerať, hej, dáme asi 3-4 triky na toto peklo stroji, hej. Tuto, jak vidíte, je to všetko obránené, tuto meké, fajne, aby sme nerozbili túto perfektnú trampolínu, najlepšiu Dannyho. Shoutout Dani. No a shoutout ideme dačo potrikovať. A ideme, Kubo vám teraz ukáže. Bude to banger. No dobre, takže ukážem nám nejaké triky. Takže nejaký bar spin, table, No to je asi koniec. Nevydaný table whip, dokončíme ho. Musí to dať naspäť. No ten bol vydatý, perfektný. No lepšie, takže čaute. Jo, takže moja serka. Ideme nejaký X-upík, ktorý nebol X-up, ale do bar spinu 360. Delvy peak, cannonball a ukončíme to. Skúsime 360 bar. Uvidíme, či sa to vydá, nevydá. No tak, idem ja teraz, hej, druhý kubík, no. Môžete vidieť Dannyho kubíka. A ideme, to dáme, že... To bolo iba na skúšovné, hej. Bar spin, potom dáme table. A teraz skúsime ken. To bolo kus a cannonball ako posledný záverečný trik. No, to je jedno. No tak, to je ten náš bajk.